V digitálnej reklame sa brandová komunikácia roky optimalizovala výlučne na zásah či zobrazenia. Potom prišla kvalitatívna metrika viewability, no ani tá neodpovedala na zásadnú otázku: videli užívatelia moju reklamu? V Zenite sme sa preto rozhodli posunúť plánovanie reklám o krok ďalej. Už vyše 2 roky pracujeme s metrikou Attention, reálnou pozornosťou užívateľov na reklamu. Keďže metrika Attention má podľa mnohých svetových štúdií zásadný vplyv nielen na brandové atribúty, ale aj na samotný výkon, rozhodli sme sa zainvestovať do vlastného výskumu, v ktorom sme práve s ohľadom na pozornosť analyzovali desiatky kampaní realizovaných v partnerstve s eTargetom, Týcom a celosvetovým priekopníkom Attention Lumenom. Práve partnerstvo s Lumenom nám umožnilo vyhodnocovať pozornosť nielen lokálnych médií, ale aj kampaní na Facebooku, Google a ďalších zahraničných platformách. Metriku Attention sme sa však rozhodli posunúť na ešte vyšší level. Zaujímalo nás, koľko nás stojí pozornosť užívateľa pre jednotlivé formáty a kanály. Začali sme preto výsledky prepočítavať na ACPM, teda cenu za 1000 sekúnd pozornosti. A výsledok? Ten nás celkom prekvapil. Ukázalo sa, že lacnejšie kanály a formáty nemusia byť aj efektívnejšie. Vo viacerých prípadoch dosahovali drahšie brandingy a interscrollery na lokálnych weboch lepšie hodnoty ACPM ako mimoriadne lacné formáty na Facebooku a Instagrame. Takisto video, ktoré je spravidla drahšie ako banery, sa pri vhodnom mediamixe ukazovalo ako lacnejšie z pohľadu pozornosti ako banerové formáty. A programatický nákup, ktorý nám dáva väčší priestor na optimalizáciu, nám prinášal nižšiu cenu za pozornosť ako priamy nákup. Tieto a mnohé ďalšie zistenia nám už dnes pomáhajú optimalizovať kampane na vyššiu pozornosť, pretože veríme, že práve Attention je budúcnosťou digitálneho marketingu.